máme za sebou skvelý týždeň, teraz 3 domáce víťazstva. Tak, išli mi do toho s tým, že od nového roka sme chceli premoviť tú šnuru, ktorá bola už aj počas môjho zranenia. Zatiaľ sa nám to dá, my sme radi a pohľadne to pôjde ďalej do play-off. Obrana v tomto období dokazuje, že stojí na pevných nohách aj teraz v tých posledných troch zápasoch iba 2 góly. Tak určite aj o šťastí, dosť strieľov sme zblokovali, dosť chytil Braňo. Keď ešte chytal Palo, tak tiež Palo dosť toho chytil, takže my sme ďalším brankárom a pomáham im, čo sa dá. Do konca základnej časti zostáva už len pár zápasov, na domácom ľade budeme hrať už len 3 zápasy, čo sa dá ešte všetko pripraviť pred play-off? Tak my ideme do každého zápasu rovnako, či je to doma alebo vonku a dúfam, že takto tú šnúru z domácich zápasov prenesieme aj von a budeme takto ďalej. Ty si spokojný so svojím výkonom, ide ti to všetko dobre, že ráno ty si v poriadku? Tak konečne som sa dostal po tom zranení a cítim sa taký ľahší, nechcem to zakrýknúť, ale tak už konečne si myslím, že to je tak, ako to bolo. Máme 5 dní do zápasu v Nitre, to je dosť dlhý čas. Má tým nejaké voľno v týchto dňoch, alebo trénujete naplno už od zajtra? Dneska vlastne od zápasu máme voľno, máme až útorok večere tréning, takže každý má možnosť si oddychnúť podľa svojho a od toho začíname naplno. Ako ty využiješ tento čas? Tak určite nejaký bazénik, pospím si chvíľu, najem sa dobre a do školy sa musím ešte niečo poučiť. Jakú školu študuješ? Súkromný gymnázium, ktorý to ešte.